Tak tu vám vlastne, priatelia, natočím, ako mi pracujú moje nové počítače. Toto je starší notebook, ale tak aj ten využijem, že ten má 3060 grafiku. A vidíte, že mi to brutálne vyletelo, lebo som ani nevedel, že to môžem zapnúť, ale pozapínal som si aj všetky, čo sa týka, aby mi fachčil aj procesor, aj grafiky, všetko naraz, takže mi to pekne všetko vyletelo. Toto je teraz také moje kráľovstvo, kde teraz zabíjam čas a ešte plus si robím YouTube videá.